právne ako aj stavebné. Čo sa týka tých právnych úkonov, je potrebné získať právo k pozemku parcely 44 pre účely jednak vybudovania parkovacích ploch podľa technickej dokumentácie v počte 11 parkovacích miest až 12 a je potrebné vybudovať inžinierské siete a premiestniť alebo vybudovať, odstrániť, to už technická dokumentácia bližšie povie, ale zo žumpov sú tiež nejaké plány, ktoré má realizovať budúci stavebník. Z uvedeného dôvodu tá žiadosť vlastne pôvodne bola smerovaná na odkúpenie, vzhľadom k tomu, že tá parcela je väčšej výmery, 568 m². Komisia dvakrát rokovala o tejto žiadosti. Prvýkrát vlastne prerokovali len alternatívu predaja s tým, že neodporúčajú odpredaj pozemku, ale nevylúčili zároveň nejaké iné alternatívy riešenia. Čo sa týka tej technickej dokumentácie, ktorá bola predložená, tak približne 200 m², keď sa počítajú tie parkovacie plochy, že 18 až 20 m² na jednu parkovaciu plochu, tak približne 200 m² by boli tie plochy, na ktorých by boli vybudované parkovacie plochy. Tieto pozemky podľa zákona 138 sa dajú riešiť formou koncesnej zmluvy, čo znamená, že počas výstavby sa táto plocha prepožičiava investorovi. Investor túto plochu na svoje náklady zveladí a potom podľa dohody zmluvných strán odovzdá do vlastníctva obce. Dôležité je, že tieto plochy zo zákona musia ostať verejné. Práve sú tým myslené plochy parkovacie, cesty, čo v súčasnosti čím viac súkromných ciest sa buduje, takže buduje sa podľa tohto princípu. Práve preto bol tento zákon, keď bol novelizovaný, tak táto možnosť riešenia vlastne inžinierských sietí a hlavne riešenia pozemných komunikácií sú možné týmto spôsobom. Čiže alternatívne by bolo možné vyčleniť tých 200 m² a vybudovať tie parkovacie plochy, ktoré by ostali verejné. Tým komisia aj súhlasila, jeden člen komisie sa zdržal, ale väčšinou súhlasili s týmto návrhom alebo alternatívou s tým, že otázna ostáva tá zvyšná výmera tých približne 360 m², a to sa dá riešiť rôznymi spôsobmi. Prvým spôsobom je vlastne žiadosť spoločnosti formou odpredaja za cenu určenú znaleckým posudkom. Spoločnosť tam nemieni realizovať ďalšiu stavbu, ale chceli by to skultúrniť ten areál, výsadbou verejnej zelene a vzhľadom k tomu, že tá budova bude slúžiť pre verejnosť, takže zrejme aj to okolie by malo byť zohľadnené na úrovni. A je to možné len vtedy, keď je to pod správou, alebo vo vlastníctve, alebo v nájme, už je to na vás, že akým spôsobom to prepustíte žiadateľovi. A samozrejme, uloženie tých sietí, to je už možné dvomi spôsobmi, buď vecným bremenom alebo predajom. Vecné bremeno každopádne na siete musí byť, pokiaľ nesúhlasíte s odpredajom, a môžete ešte uzatvoriť potom nájomnú zmluvu. Spoločnosť v tom prípade žiada o dlhodobý prenájom. Je tu viac alternatív, vlastne sú tu alternatíva A, ktorá rieši vec formou odpredaja, alternatíva B, ktorá rieši vec formou prenájmu. Prípadne môže byť ďalšia alternatíva, ktorú vy navrhnete. Nech sa páči, odovzdám ja slovo pánovi doktorovi. Ďakujem pekne. Tak po opakovanom jednaní o tejto záležitosti a jednaní aj s vedením obecného úradu s niektorými zástupcami, komisia sa dopracovala k výsledku, že prijíma alternatívu B, ktorú navrhuje prijať, a síce
odčleniť z parcely číslo 44 cirka 200 m2 pre účely vybudovania verejného parkoviska. Aby som to ozrejmil trošku, je to plocha, ktorá sa nachádza oproti kultúrnemu domu. Parkovisko verejné by bolo prakticky rozšírené. Momentálne je tam parkovisko na nejakých 5 osobných aut. Bolo by rozšírené ešte o nejakých tých spomínaných 10 parkovisk a slúžilo by ako verejné parkovisko nie za účelom parkovania tých, čo tam po prípade budú bývať alebo budú ubytovaní, ale ako verejné parkovisko. Za B zriadiť vecné bremeno pre účely vybudovania podzemných rozvodov a podzemnej šachty. Za C za účelom údržby verejnej zelene a jej výstavby uzatvoriť zmluvu o výpožičke na dobu 30 rokov s podmienkou zachovania verejného charakteru. Tento návrh komisia prijala a takto to dáva k zváženiu na zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči. Súhlasím s predloženým návrhom, len chcem pripomenúť, že aká je tam horúca téma, čo sa týka parkoviska okolo kultúrneho domu. Máme nejaké kultúrne podujatie, nemáme kde zaparkovať, parkujeme pri jednote a tak ďalej. A myslím, že toto je za uváženie ďalej sa rozšíriť to parkovisko, čo sa týka vedľa toho kultúrneho domu, ešte ďalej rozširovať tie parkovacie miesta. Akurát jediná pripomienka k tomuto návrhu z mojej strany je v tom, že aby si tam tá príslušná agentúra alebo ten VABEX Trading SRO nedalo určitý predpoklad, že si obsadzuje nejaké parkovacie miesta pre svoje potreby. Je potom, keď bude mať nejaké kultúrne podujatie a aj tak tam neviem naparkovať, aj keď sú tam tie voľné parkoviská. Či by sa to nedalo nejakým spôsobom do tej dohody konštelovať, aby tam nebolo vyčlenené to miesto priamo pre tú firmu, aby si tam mohol naozaj hocito zaparkovať. Ďakujem pekne. Pani doktorka. Ďakujem pekne, ja len toľko, že to je zámer toho zákona. Vlastne tá koncesná zmluva toto predpokladá, ináč tú zmluvu nie je možné uzatvoriť. Čiže presne na toto myslí, že vybuduje sa to a odovzdá do vlastníctva obce. Tým pádom to nadobudne verejný charakter. Čiže to jedno s druhým, to 100% že bude v zmluve, ale zo zákona to tam musí byť. Čiže netreba o tom osobitne hlasovať, len toľko. Ono v konečnom dôsledku, keď aj pozerám na tú mapu, tak je to vyslovene prístup od hlavnej cesty, od Družstevnej ulici. Takže by sa len pokračovalo s tým, jak pán doktor hovoril, s tými existujúcimi s tou existujúcou parkovacou plochou. Celé by to bolo zrekonštruované. Dôvodom celej tejto žiadosti je len to, že ako tak pozeráte na tú mapku, tak celé to odkanalizovanie by prechádzalo cez ten pozemok, takže celá táto žiadosť je len z titulu toho jedného, aby sa v budúcnosti nestalo, že teraz niekto príde a povie, že tak odstrán si to odtiaľ a naozaj teraz čo s tou kanalizáciou. Spoločnosť vychádzala a brala do úvahy to, že sa tam parkovať nedá, takže tým pádom na ich náklady by bolo vybudované parkovisko s tým, že tá zeleň by tam zostala a bolo by to celé skultúrnené. V konečnom dôsledku aj predmetom tej rekonštrukcie je, aby, ako pani doktorka hovorila, je to, aby bol zachovaný ráz budovy a ráz okolia. Čo sa týka zase ale toho parkovania, Lácko, kľudne môže aj ty povedať, lebo minulý týždeň sme zhodou okolností tam lietali okolo toho. Tam v podstate, tam nám len brzdí to, že sú tam tie mazutové nádrže, ktoré, akom to je štádiu? Je to v takom štádiu, že sme to dali teraz prečistiť a videli sme, že nie sme už na tom. Sme už na kanalizácii, takže s tým môžeme robiť. Čiže tým pádom už môžeme to robiť, my sme to prečistili a v blízkej dobe by sme začali potom aj s výstavbou tam parkoviska. Dobre, má ešte niekto pripomienku? Alebo nejakú poznámku. Ak nie, tak ťa poprosím, teda pani kolegyňa. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch na Žitovo schvaľuje odčleniť z CKM parcel číslo 44 vo vlastníctve obce o celkovej výmere 568 m2
cca 200 m2 pre účely vybudovania verejného parkoviska na základy žiadateľa a za tým účelom uzatvoriť zmluvu o výpožičke počas výstavby podľa paragrafu 9c odsek 3 písmena B zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí v platnom znení. Komisia navrhuje alternatívu B. Takže odčleniť z parcely číslo 44 cca 200 m2 pre účely vybudovania verejného parkoviska a za tým účelom uzatvoriť zmluvu o výpožičke počas výstavy podľa paragrafu 9c odsek 3 písmena B zákona číslo 138 z roku 90 zbierky o majetku obcí v platnom znení. Po B. Zriadiť vecné bremeno pre účely vybudovania podzemných rozvodov a podzemnej šachty v zmysle paragrafu 9c odsek 3 písmena F zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení. Po C. Za účelom údržby verejnej zelene a jej výsadby uzatvoriť zmluvu o výpožičke s podmienkou zachovania charakteru verejnej zelene ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky na obdobie 30 rokov. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Môžeme prejsť na ďalší bod. Ďalší bod je bod číslo 6. Áno, obecné zastupiteľstvo schvaľuje spôsob prevodu vlastníctva formou verejnej obchodnej súťaže nasledovných nehnuteľností v katastrálnom území Dvorok nad Žitavou. Aby som nemusel celé čítať, pani doktorka ma potom doplní. Jedná sa o 4 domy, ktoré už riešenie týchto parcel domov a teda pozemkov k týmto domom poznáme situáciu, bolo treba vykonať hodnotenie týchto pozemkov. Toto všetko sa stalo a teda jedná sa konkrétne o rodinný dom na Žitavskej ulici číslo 7, ďalší rodinný dom na Sládkovičovej ulici číslo 8, na Krivej ulici číslo 14 a na jej Araňa číslo 20. Sú určené cenové ponuky a preto ďalej by som prosil pani doktorku, ako sa postúpilo s týmto riešením týchto rodinných domov, čo sa týka momentálne, kto tam býva v týchto domoch, teda či sa ohlásili, alebo ako ďalej. Ďakujem pekne. Tak podľa pôvodného zámeru Mestského zastupiteľstva a podľa stanoviska komisii sme postupovali ďalej, boli vyhotovené znalecké posudky na všetky rodinné domy. Znalecké posudky sú k nahliadnutiu na obecnom úrade, konkrétne u mňa, pokiaľ kdokoľvek by mal záujem, môžete sa do nich pozrieť, nahliadnúť do nich. Budem hovoriť len ceny zaokrúhlené za celú nehnuteľnosť, s tým, že v jednom prípade, kde sa jedná o ten zhátralý dom, kde bol odporúčanie, ináč tam dom bol ocenený, ohodnotený na 911 eur. Stanovisko komisie bolo, že vzhľadom k tomu, že tú budovu treba zbúrať, lebo je životu nebezpečné, že aby sme tam cenu stanovili za 1 euro a v ostatných prípadoch všetko je podľa znaleckého posudku. Pozemok aj v tom jednom prípade je podľa znaleckého posudku. Čiže na Žitavskej ulici číslo 7 rodinný dom spolu s pozemkom je 7840 eur podľa znaleckého posudku. Záber rodinný dom na Sládkovičovej ulici po zameraní geometrickým plánom by sa odpredával. To je ten prípad, kde bola navrhovaná kúpna cena domu za 1 euro, ale pokiaľ vidíte, tam sú veľké parcely, tam je pôvodná EKN parcela, trvalé trávne porasty o výmere 1220 m2, čo nekorešponduje so súčasným stavom užívania s hranicami oplotenia. Tam pripadá do úvahy 5 až 6 áro, čiže asi polovica z tohto EKN pozemku, preto sa tu neuvádza
vlastne presná cena pozemku, ale 5,91 eur za meter štvorcový, ako vychádza, keď som to rozdelila na celú parcelu, s tým, že pokiaľ by sa našiel záujemca, tak toto by sa odčlenilo a platil by záujemca krát odkupované metre štvorcové krát tých 5,91. Hovorím, že v podmienkach súťaže by bolo odkúpiť tých minimálne tých 6 árov po zameraní geometrickým plánom, čiže tam ponuka je tak postavená. Rodinný dom na Aráňa spolu s pozemkom je 6 800 eur a či som niečo vynechala? Áno, Krivá. Asi Krivá bola tých 6 800, áno, a jej Aráňa je tých 14 125 eur. To je ten rodinný dom, ktorý obec predtým kúpil. Za 13 800 eur ste to odkupovali pôvodne, čiže podľa aktuálneho znaleckého posudku je hodnota takáto. Zámer komisie, aj čo bolo schválené vlastne predtým obecným zastupiteľstvom, ten postup bol dodržaný, čiže každý jeden užívateľ týchto bytov bol informovaný hneď po prijatí uznesenia, že sa pripravuje ten znalecký posudok. Následne im tie ceny boli oznámené a boli im dané lehoty do 15. augusta, tuším, sa vyjadriť, či majú záujem odkúpiť tieto nehnuteľnosti, alebo nie. Mohli by odkúpiť občania, ktorí nemajú nedoplatky voči obci a ktorí by zaplatili celú kúpnu cenu v hotovosti a v celosti. Tak im to bolo ponúknuté. Ako pripomienku k celej veci by som dodala, že v 2 prípadoch sa neozvali užívateľia. To je prípad na Aráňa a na Krivé číslo 14. V ďalších 2 prípadoch by mali záujem o odkúpenie, ale vedeli by platiť len na splátky a tie splátky by boli nízke, od 3 až do 6 rokov by to vedeli vysplátkovať. Nakoľko ešte tá lehota, ktorú sme my stanovili pre vyplatenie kúpnej ceny a pre prijatie návrhu alebo nie, nevypršala, tak tie návrhy na vypísanie verejných súťaží sú podmienené vlastne nezáujmom alebo neodkúpením týchto nehnuteľností. Pre prípad, že by ktorýkoľvek z oslovených akceptoval tie podmienky, tak samozrejme verejná súťaž sa nevypisuje a celé padá. Ale vzhľadom k tomu, že obecné zastupiteľstvo už nebude zasadať po tej lehote splatnosti, a keď vypisujeme súťaž, tak určitý čas to musí byť aj zverejnené, určitý čas prebehne, kým sa to aj vyhodnotí. Takže aby sme si celý ten proces urýchlili, tak si dovolujeme predkladať momentálne návrhy verejných obchodných súťaží na 4 nehnuteľnosti, nakoľko podľa zákona obec schvaľuje len podmienky súťaže, čiže by ste schválili podmienky všetkých 4 súťaží s tým, že budeme postupovať tak, ako bolo pôvodne schválené a dohodnuté. Keď niekto zaplatí, nemá nedoplatky, uzatvorí sa kúpna cena, súťaž sa nevypíše, opačne nezaplatí, súťaž sa vypíše. Pokiaľ máte iný návrh, respektíve navrhujete, aby sa povolilo splátkovanie akokoľvek, nech sa páči. Ale prosím, aby ste len alternatívne tie ponuky, vlastne súťažné podmienky schválili. Jediným hodnotiacim kritériom v každom prípade by mala byť výlučne kúpna cena, čiže kto ponúkne viac. Ďakujem pekne. Znovu prejednať nemusíme túto záležitosť, nakoľko bola celý postup a celý proces bol schválený na predchádzajúcom zastupiteľstve. Ako ste počuli, dodržíme všetky parametre a podmienky, ktoré tam boli schválené a určené. Vyhodnotenie celej obchodnej súťaže, termín je vypísaný a je vypísaná aj možnosť odozdávania obálok. Otváranie obálok sa bude konať na obecnom úrade a následne to bude zverejnené po vyhodnotení. Takže by som prosil vyjadriť sa k tomuto a ďalej, aby sme mohli postupovať už podľa schváleného poriadku pri konaní ohľadne predaja týchto 4 domov. Ďakujem pekne. Otváram rozprávu k tomuto bodu.
faktickú poznámku má niekto? V podstate celá pointa toho je, aby stávalo sa nám, že sem chodili majiteľia, respektíve nájomcovia, užívateľia týchto nehnuteľností s tým, že rínu treba opraviť, komín treba vyťahnuť. Ono to je, nehnuteľnosti sú už staršie a čím ďalej, tak tým viac problémov tam bude. Ale toto sme už celé prejednali na minulom zastupiteľstve. Takže má niekto niečo k tomuto? Ak nie, tak poprosím ťa, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje spôsob prevodu vlastníctva formou verejnej obchodnej súťaže v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmena A zákona číslo 138 z roku 91 zbierky nasledovných nehnuteľností v katastrálnom území Dvor nad Žitavou. A. Rodinný dom so súpisným číslom 85 na parcele číslo 3842 na Žitavskej ulici vo Dvoroch nad Žitavou a CKN parcela číslo 3843 zastávanej plochy a nádvoria o výmere 290 m2 a CKM parcela číslo 3844 zastávanej plochy a nádvoria o výmere 54 m2 vedené v katastri nehnuteľností katastrálneho odboru okresného úradu Nové Zámky na liste vlastníctva číslo 1 pre katastrálne územia obec Dvor nad Žitavou ako výlučné vlastníctvo obce Dvory nad Žitavou v podieli 1/1. Najnižšia ponúkaná cena je 7840 eur. Po B. Rodinný dom so súpisným číslom 244 CKN na CKM parcel číslo 4247 a CKM parcel číslo 4247 o výmere 202 m2 zastávanej plochy, ako aj časť EKM parcely číslo 1433/8 TTP o výmere 1220 m2 na Sládkovičovej ulici v Dvoroch nad Žitavou, vedeného na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou v podiele 1:1 po zameraní geometrickým plánom. Kúpna cena domu sa stanovuje v sume 1 euro a cena pozemku 5,91 eur na meter štvorcový, čo je všeobecná hodnota podľa znaleckého posudku, pričom predmetom predaja bude celý pozemok 4247 a maximálne 600 metrov štvorcových z parcely číslo 1433/8 po zameraní geometrickým plánom. Po C, tretí dom, rodinný dom so súpisným číslom 922 na CKM parcele číslo 1417 na ulici Krivej vo Dvoroch nad Žitavou a CKM parcela zastávané plochy o výmere 284 m2 a CKM parcela číslo 1418 záhrada o výmere 333 m2 vedené na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 ako výlučné vlastníctvo obce Dvory nad Žitavou v podiele 1/1. Najnižšia ponúkaná cena za rodinný dom a pozemky je spolu 6800 eur. A štvrtý dom, rodinný dom so súpisným číslom 1061 na CKM parcele 1510/2 a CKM parcela 1510/1 s príslušenstvom na ulici J. Araňa, číslo 20 Dvory nad Žitavou a CKM parcela číslo 1510/2 zastávané plochy a nádvoria o výmere 87 m2 a CKM parcela 1510/1 zastávané plochy a nádvoria o výmere 219 m2 a CKM parcela číslo 1511 záhrada o výmere 253 m2 vedené na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 5121 pre kávu a obec Dvor nad Žitavou vo výlučnom vlastníctve obce Dvor nad Žitavou v podiele 1/1 k celku. Najnižšia ponúkaná cena za dom a pozemky je spolu 14 125 eur. A 6B, toto bolo 6A, teraz 6B, obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje podmienky obchodnej verejnej súťaži podľa predlohy v zmysle paragrafu 9 odsek 2
písmena B zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Môžeme prejsť ďalej. Tam sú ešte dve žiadosti. Ďakujeme pekne. Ešte dva body. Pán doktor. 7 a 8. Inžinier Tóth. Ďalším bodom, ktoré dva body boli prejednávané na druhom zasadnutí komisie, odpredaj pozemku žiadosť podal pán inžinier Tóth a žiada odkúpenie pozemku. Pani doktorka, je to parcela číslo 6140 ostatné plochy v kategórii vo výmere 1198 m2, čo je vo vlastníctve obce za určenú cenu znaleckým posudkom prospech Jozefa Tótha. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že predmetný pozemok tvrdí prístupovú cestu k pozemkom žiadateľa do Vinice. Mapka bola doložená k tejto žiadosti. Jedná sa o jeden pás parcelí, ktorý sa nachádza pri prístupovej ceste a pri parcele, ktorú už má pán Tóth vo vlastníctve, a tá prístupová cesta je smerom k obci hore do Viníc, teda nie je cesta z Branovskej cesty, ale cesta z Koťanskej cesty, čo vychádza polná cesta. Tak komisia so 4 hlasmi a jedenkrát sa zdržala členka, odsúhlasila odsúhlasila odpredaj tohoto pozemku a dáva na zváženie k zastupiteľstvu, ako ďalej konať s týmto pozemkom. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Na dopresnenie ešte toľko, že vzhľadom na výmeru pozemku nie je jednoznačné určite kúpnu cenu podľa momentálne platných cenových relácií, ktoré boli schválené uznesením mestského zastupiteľstva, lebo nie sú to ani predzáhradky, nie je to ani pozemok doplnkového charakteru k hlavnej stavbe a nejedná sa ani o stavebný pozemok. Sú to ostatné plochy, nie sú zastavené časti obce, je to EKN parcela, tak z uvedeného dôvodu najčastejšie bude, keď sa stanoví cena znaleckým posudkom, žiadateľ s tým je uzrozumený a súhlasí s tým, takže preto sme tam dali návrh ceny určiť znaleckým posudkom, takisto ako v ostatných prípadoch, kde sa oceňovali nehnuteľnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Faktickú poznámku. Má niekto? Dôvodom toho, ak ja mám dobré informácie, tak je ten, že žiadateľ by tam chcel stavať na tom pozemku nejakú stavbu a nevie sa pohnúť dovtedy, kým to nebude mať vysporiadané, takže dôvod tohto odpredaja je jasný. Páni poslanci, máte nejakú pripomienku k tomuto bodu? Kolegyňa hovorí, že ona tiež bola za predaj tohoto pozemku, takže v tom predchádzajúcom bode, keď sa zdržala, ja som sa pomýlil, prepáčte mi, tam sa zdržala hlasovania, ale tu nám bola za predaj. Takže komisia odporúča jednohlasne, aby sa vyšlo v ústretí žiadateľovi. Pani kolegyňa, poprosím teda návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje po A. Spôsob prevodu pozemku nachádzajúceho sa v katastrálnom území Dvor nad Žitavou, vedeného na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 ako EKM parcely číslo 6140 o výmere
1198 m2 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou formou priameho predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmena A a písmena C zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení. Po B. Odpredaj pozemku nachádzajúceho sa v katastrálnom území Dvory nad Žitavou, vedeného na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 ako EKM parcely číslo 6140, ostatné plochy o výmere 1198 m2 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou za cenu určenú znaleckým posudkom v prospech pána inžiniera Jozefa Tóta, Jožefa Attilu Dvor nad Žitavou v zmysle paragrafu 9 a odsek paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky ako prípad hodný osobitného zreteľa trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že predmetný pozemok tvorí prístupovú cestu k pozemkom žiadateľa. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Môžeme prejsť na posledný bod. Dobre, tak pán doktor ma požiada, tak jedná sa o jeden jediný prenájom. To sme neposlali štandardným spôsobom, dostáva sa vám to na stôl, lebo v komisii, až v tej ďalšej komisii sme to vedeli prejednať, prerokovať a vtedy už materiály boli zaslané. Jedná sa o prenájom nebytových priestorov, konkrétne prenájom lekárne, lekárenských priestorov v zdravotníckom zariadení na Hlavnej 1. Lekáren Žitava SRO prenajíma dlhodobo túto nehnuteľnosť s tým, že 1.7.2010 bola s nimi uzatvorená nová nájomná zmluva a nebol urobený dodatok pôvodnej, medzi tým došlo k legislatívnym zmenám a malo by to byť, ten nájom by mal tam byť vysúťažený, tomu sa tak nestalo. Navyše hlásili sa potenciálni záujemcovia, ktorí takisto podnikajú v tejto oblasti alebo poskytujú tieto zdravotnícke služby. Z uvedeného dôvodu sme pristúpili k vypovedaniu tejto zmluvy, ktorá bola uzatvorená na dobu neurčitú, s tým, že tam podľa zákona 116 aj podľa podmienok zmluvy je možné vypovedať zmluvu bez udania dôvodov s výpovednou lehotou 3 mesiace. A v zápätí by sme vypísali verejnú obchodnú súťaž na prenájom týchto nebytových priestorov. Podľa stanoviska odporúčania komisie, tak je to potom aj v návrhu na uznesenie. Do súťaže, bola by to užšia súťaž s tým, že do súťaže by sa mohli prihlásiť iba lekárne, čiže vlastne ostatné zdravotnícke zariadenia nie. Im by mohli byť ponúknuté iné voľné nebytové priestory na prvom, respektíve druhom poschodí, pokiaľ by mali záujem. Toto bolo na odporúčanie komisie pani poslankyne Horvátovej a je to veľmi racionálny návrh, tak sme si to takto už dali do návrhu uznesenia. Komisia to jednoznačne ako podporila a podmienky ináč pre uchádzačov by boli rovnaké ako pri predchádzajúcich súťažiach, to znamená, nesmie mať nedoplatky voči obci, má zložiť zábezpeku, ktorá by bola vo výške 3-mesačného nájomného, pokiaľ nevyhrá, tak zábezpeka sa vráti, jediným hodnotiacim kritériom je výška nájomného. Výška nájomného je stanovené ako ročné nájomné, čisté nájomné. Podľa zmluvy, ako teraz mala lekáren Žitava SRO, nájomné bolo vypočítané podľa súčasne platného cenníka.